Ahojte ľudia, ja som Mirko a dneska ideme natáčať ten skateboard, ako sme sa domluvali na tú kolobežku. Tak ideme na to ľudia. Ideme. Kúkajte, ale na skateboard neviem moc. Ideme, aha, môžem ísť tak. Kúkajte. Ľudia. Poznáte asi mistera, nie? A ja som sa s ním stretol. A som sa s ním stretol, nie? Ja som mu dal odber a on prišiel za mnou, ako sme sa vyhrávali, že to PlayStation 5, Xbox 1X a ja som sa s ním stretol, nie? A viete, ja som sa s ním stretol, dal mi fotku, som si, ešte vám ukážem moju fotku. Zajtra vám ukážem, pardon. Viete, lebo aj môj brat, Maxi, a poznáte ešte Fiziho, ja som bol v Brne a ja som ho tam stretol na taxíku, ako išiel. Tak ma dajte aspoň odber aj like. Prosím, dajte. Dajte mi popcorn. Daj im butelku, nie? Wiesz co, to jest Tak uvidíme vás o ďalšieho videa. Čaute.